Až 77 pedagógov z celého Slovenska prihlásili žiaci do 8. ročníka ankety o najobľúbenejšieho učiteľa. Tradične v Košiciach udeľovali ceny najobľúbenejším slovenským učiteľom základných a stredných škôl. A čo by chceli odovzdať najobľúbenejší slovenskí učitelia svojim žiakom, ak by mali vybrať jednu jedinú vec? Nič iné by som od nich nechcel, iba to, aby vedeli, čo je podstatné. Byť pravdivý a čestný úplne každej situácii a mať tú svoju tvár za každých okolností. Za všetko, čo človek dosiahne, vďačí Bohu a sám sebe. Najdôležitejšie v živote je vychádzať si s ľuďmi, čiže vzťahy medzi ľuďmi. To je to čo by mala naše školstvo učiť. A čo naopak naučili žiaci svojich učiteľov? Naučili ma, čo je to láska, úprimnosť a čo je to pokora. A už viem, čo ma naučili. To, že učím znova neoperný spev, tak si myslím, že som išiel veľmi hore v rámci spievania v kapele No Name, lebo znova učím, ako sa to učí a mi to spätne pomohlo. Cenu Zlatého Ámosa získala Katarína Sedmáková zo Strednej odbornej školy na Ostrovského ulici v Košiciach. Čo by poradila učiteľom, aby boli u svojich zverencov obľúbení? Ťažká otázka. Ja by som povedala mať rada svoju prácu, lebo mne toto stačilo. Možno to bolo šťastie, neviem. Stačilo mi chodiť každý deň, skutočne sa tešiť do školy. Tí, ktorí v tomto roku na svojho obľúbeného učiteľa zabudli, majú šancu v budúcom ročníku ankety.